Ja mám na výmenu tesnenia na plastových oknách dosť vyhranený názor. Ja by som tesnenie nemenil, pokiaľ fakt nie je absolútne zničené, že sa rozpadá alebo nejakým spôsobom je poškodené. Výmena tesnenia na oknách, aj keď to znie jednoducho, vôbec to nie je jednoduché. Ja keď mením tesnenie na oknách, tak okenice dávam za každým dole, treba to tam dosť natlačiť. Není to len tak, že len ho proste takto zatláčate a máte vybavené. A to isté to sa týka aj rámu. Dávať tesnenie na oknách nie je žiadna sranda. Strašne veľa firiem sa tomuto venuje. Servisu okien. Základ ich tejto práce je to, že vymenia testenia. Viete prečo? Lebo to veľmi lacno nakupujú. Pre nich je to ako keby jednoduché, lebo viete urobiť rýchlo. Keď sa ten zákazník tomu nerozumie, vy to viete urobiť rýchlo. Len proste vymeníte testenie, poviete zákazníkovi, že má akože nové okná. Ale to vôbec nie je pravda. Testenie gumové, silikonové, to je nachystané na roky dopredu. Si ja, to je môj osobný názor, že 20 rokov takému testeniu vôbec nerobí žiaden problém, aj keď sa on nejako príklade nestaráte. Práve že naopak, väčšiny zákazníkov, kde som bol a menili testenie im proste opadáva. Že ja ideme merať sieťky a jednoducho z rohu mu opadne testenie, alebo otvorím okno a presne z rámu mu proste opadne testenie. To je presne to, čo hovorím, že to tam dobre nezatlačia, nevenujú tomu dostatočnú pozornosť, vymenia vám to na celom dome za pár hodín, pýtajú si 1500 €, ja vám, že máte perfektné okná a idú ďalej. Áno, možno, že prvý rok to okno tesní nejako lepšie, po 3 rokoch ste zase na pôvodných hodnotách. Ja vám teraz ukážem, ako vyzerá testenie na mojom okne, sa zvlášť o to nestarám, nie sú to super okná a ja vám ukážem, ako vyzerá to testenie v oknách od roku 2010. To je moje testenie, silikónové, absolútne nič mu nie je, nie všetko drží. Na jar a na jeseň potriem silikónovým sprejom, tá žena štandardne umýva okná a tomu testeniu absolútne nič nie je. Úplne vydrží ešte ďalších 20-30 rokov. Opakujem ešte raz, keď máte zlé testenie, popraskané, alebo už vidíte, že sa vám rozpadá v rukách, tak ho treba meniť. Teraz som ukázal balkónové okno, je to slnečná strana, pečie to slnko aj v lete, keď je 36-38 stupňov, tomu testeniu nič nie je. Tak si na to dávajte aj pozor. Firmy, ktoré vám chodia meniť testenie, sú dosť agresívne, snažia sa vás dostať tak, že vám najprv prídu na kontrole vám povedia, že vám treba meniť testenie. Dávajte si na to pozor. Podľa mňa je to proste klamstvo. Pre viacej typov ohľadom okien a dverí ma nezabudnite sledovať na všetkých sociálnych sieťach. Ďakujem za pozornosť.